Dámy a páni, vás vítam na mojom kanále u hry Empyrion Galactic Survive. Už párkrát bol na mňa taký dotaz, že či neskúsim Empyrion multiplayer. Nevedel som už jednom serveri a prednedávno ma oslovil Togan, že vie o nejakom serveri, tak sa ideme pripojiť ešte taká, že by ste sa väčšinou mohli pripojiť do multiplayeru, tak v rôznych musíte mať zapnutú EAC. Easy anti-chief alebo tak nejak to je niečo proti cheaterom, no. Takže pripojiť do hry ako sa to volalo meet, takže filter meet, aha. Meet.cz Fresh Start from 1. augusta. Takže sú tam dvaja hráči. Pink 46. Pohode. Herný mod prežitie. Autorestart hracieho polia nikdy. Mazanie malé štruktúry raz denne. Automazanie plánované štruktúry zakázané. Čas ochrany offline jeden deň. Ochrana príde spoženie offline. Anti-griefing distance. PPV počet hracích poli 35, dve planéty. No tak skúsime pripojiť. No. Startovací lokalita. Aha, takže si môžeme vybrať, že či Temperate, Victor, Mervix. Použiteľné konstrukcie. No však pri našom naťažíme PVS, sú obi dve. Čo je zakrmiť Prometheum. A ostatné zdroje? Tak dáme štart. Uvidíme. A už sa rutíme dole. Keď som toto nahneď ku kraju, tak to k vode. Nasmeroval. Nikde nič nevidím. Vyzerá, že máme veľkú. Tuším, bola veľká planeta. Fiu. Ok, za chvíľu začne zapadať. Akurát je práve poludnie. A na práve poludnie máme celkom... Tmu. Počkať. No, takže dáme si hneď takto human GDI aplikovať. Majiteľ, Hammer, Farmer, Amateur, Vík. Dobre. Aj na... Posuň. Kill and die. Čiže vlastne a neutrál. Ten ešte neutrálník. OK. Ako sa písalo? Nie. To je jedno. Takže čo máme v inventári? Máme skener, to je základ. Toto si dáme do ruky. A to je bolo asi všetko. Máme skafander, to je blbé. Ahoj! Preto som nemohol nájsť záchranný modul, no. Sedem na Myvax. A my sme na planéte.
Ja som na Viktorovi. Jak sa písalo? No, nastavenie, ovládanie. Dalo by sa od zrejme po kontrolu mám bez hľadať na byt proložiť tam a chat bodka. Á. Pík. Tár. Opačne tak. No takže to pokúsime nejak prežiť. Pozbierame základné suroviny, nazbierame železo a ne... potrebujeme jump drive, aby sme doleteli až... A super. Tak. No takže... Sa. Máme planetku. Ako zatiaľ je tu málo ľudí, tak týmto by som vás chcel pozvať. Sa k nám pridať. A zberiem takto. Ha, jedno drevo až. Basic experience. Keďže mám prilbu, skočím do vody a... V hlbokej vode sa nedá zbierať rastlinky. Tak to bolo čo, že to je normálny kameň. Ale normálny kameň si ide. Ešte sme žiadne depozit, ako sme padali. Počkať. To je tu? Nie, to je. Mali by sme stržka nazbierať tých... kvetiniek. Ale sme druhá úroveň. Máme budíky. Ale pokiaľ nie sme tretia úroveň, tak to nemá zmysel, počasí, kde si umiestňovať body. Kvetinky sa oplatia zbierať. Preto ako je úplne super farmenie, skočí normálne do vody, so skafandrom a zbiera tam tie riasy. A potom máte, čo ja teraz potrebujem, 2400. Čiže nazbieram 24 týchto rastliniek a mám 2400, čiže ďalšiu úroveň. Ups, tak. To sa nedá pozbierať? To ani nič, dobre. No. Takže ako štartovací sú dve planety. Štartovací sú dve planety a potom je tam normálne celá sústava. No a zachrúbujeme tretia úroveň. A čo z toho, keď nemám železo?
A tam za to vidím, čo si. Je to lepka. A zelenina. A vidím, že meč. A to je železo. Korenie, základ z každej správnej kuchyne. A sme tretie úroveň. A teraz už môžeme odomknúť konstruktor. Takže za... Prenesný konstruktor. Super. Prenesný konstruktor, ohrievač nepotrebujeme. A blueprinty. Takže ne... stíhačka, tak to dáme si prefab jedno, takže level 5, aby sme mali nejaký ten súradnice. -687 302. Tak to bolo. Mapka. 302, OK. To sú čosi. Naťažíme dreva. Keď sme mali palivo. Dobre. A dáme si vyrábať. Takže... Z čoho robím? Rostlinný proteín. Vidím nejaké kamene. Široko ďaleko žiadne šutre. Ups. Á, to nás klobásky. Hot dogy. Nič na oblohe nevidno? Nič. Zatiaľ. Oh, kúknite na toho dubáka. Teda. Čo si počujem? Aha. Máme odvoz. Kde má dvere? Kde si? Ja je to na má výstup. Takže sadnem do kresla,
spolucestujúceho. Počkaj, ako bol... Voice chat, je tu na to niečo také? Chát, prepnúť pohľad, režim letu, zatočí zvednú, bo... Pauza. Není to na... No, sedíme. Joj. Frakce. Aha. Ops. To musíme nejak vyriešiť celú frakciu naprv. Human GTI. Kandidát. Jaj. Prijat do frakce. Terem. A je slušná ulička. Zdravotka, hezky. Dvera nemôžem pristupovať, lebo... A ja na strechu nemôžem ísť. Ani že môžem pohúšiť. Ježiš. Tam je troška radiácia. A koľko prosto, ten štít tam nebyl. Štít. A... Je štít malý, ops. Jasne, to ne. Štít, jump drive. Inventáre. Dvadsaťpäťka, no. A som to, že tie prvé padacie schody som otvoril. Skúsime. Tak už by to
Ajaj. Właśnie to by się mocno widzieć. Aplikować. Wytwórz nie chcę. Aha! Juj! Hehe. A ideme! No, to som ešte zvedal na základňu, toto je loď. Môžeme aj teraz dávať vonkajší pohľad? Áno! Wonder. Wonder Woman. A je krídielka tu nazadu. Zavarpujeme. Fú. Je vlastne tu nás zavarpovať len z jednej planety na druhú. No, pár skokov, no. Tak to teda, hej. Ty beďa, čo sme ti teraz? Ne, to ne. Endrana. Ja som bol tu na. Mistol. Som sa akože došiel, ako došiel úplne. Že budem tam ostať na nejakej planete vysieť. Tyjo. Už mala byť tá správna planéta, nie? Nie? No. Majevix. Aha, vlastne hej, že na obidve strany mal Viktor. Keď som s ním na tým spich. Pol druhej. Za 3 hodiny stávam. No vlastne to nie je tak, keď...
Tak, to by tiež pekná zelená planetka. Uhuhuhu, a veľká planetka. Kúkam, že to našli neboli chalani na odvratenej strane. Talóni. GDI base. Destroy shelter. Prometheus. Dobrá. A tu je na vrchu nejaká loďka. Wow, aké sparby. Celkom pekné. Kde majú sídlo? Ue. No, tak ráno sa bude veľmi ťažko stávať. To čo bolo? Som mi zdal, alebo po niekom strieľal? Tu je základňa? Oho, tu nie je nejaký oný, že som si zastávať. No, kam ide? Aha. Letel špatne. A však to je zakončí? Irán, aha. To je ešte kusok cesty. Dobre, tak ja vás nebudem zdržiavať, dámy a páni, takže otvorili sme takú malú sériu multiplayerovú. Tí, čo máte Empyrion a chceli by ste skúsiť, tak môžete sa skúsiť pridať. Opakujem, bol to server, dám to do popisku, havok.cz.sk, alebo tak nejak to bolo. Meet, nie havok, CZSK Meet. No a ja dúfam, že bude to dobré, lebo ako náhle zapnem ja tú anti-chief ochranu, tak mi OBS nedokáže rozpoznať hru, takže vlastne nahrávam plochu. Takže to bude wow. Zapnem na územie Polarisu. A ja nemám žiadne zbranie. Ale vlastne však budem si mu zobrať skafandera. Za chvíľu sa vyexpím. Tu naskočím do vody, nazbieram 2 tony rastriník a bude. Á, ložisko medí železa. Môžeme ťažiť vo veľkom. Abandon mine. No, tam by som si skočil. Ako to je vlastne na server, že keď
to vyčistí niekto, tak potom sa to obnoví? No, to je zaujímavá otázka. Otvoril sa to. Jaj. Čo to tu je za vajíčko? Mi by znašedlo. Čo to je loď? To je loď? Triska je znova, to je loď? Sranda. Počkaj. To nie ma si chyba trojhaniček, či to tak má byť? To bol zámer? Stále som zaklinutý na ten enter. Čo sme to dostali? Mitsu, super. Ťaženie. A to máme drill. To bolo čo? Aha. Multitool a yes. Ja som to zažal. Ja som somar. Aha, kde je oni? Ktorý si chceš pomôcť? Kde je Karia? Aha. Ah.
takže ako som povedal, idem spať. Togan a Jiran. Prečo to je stále ona radiácia? Takže... Aha, bež ven. A potom... Keď sa nalogujem, tak... Jasne. Prší. Dôvody by nemali za mnou pre... Oni. Pavúci. Dobre. Takže... Tak... Dobre, takže ja sa to na sami takto rozlučím do polpasu vo vode. Prečo tak by to na pavučíkovia mali na mňa chuť, keď sa budem odlogovať. Tak to nám chlapi vrali, že to najdostávať vilu. Tak hada mi nechajú na zajtra nejaký domáci úkol, že čo by som im to na pomohol postaviť. Tak zatiaľ sa majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre z diania. Ahojte!